V dnešnom videu si vytvoríme najzabezpečenejší Lego dom na svete. Dobre, to asi nie, ale proste si vytvoríme dom, ktorý bude obsahovať pasti a zbrane. Čaute ľudia, moje meno je Unique, vítajte na kanáli Unique 123 a toto je tretie pokračovanie série Lego Unique, kde vyrábam moju vlastnú elektronickú kategóriu Lega. Minule ste videli auto, ktoré vylie po stenách, jetpack a ručná raketa. Dnes si teda vylepšíme náš dom na presklený a pridáme si naň za prvé miniatúrny elektrický airsoft kanón, za druhé padajúci vystreľovací Lego most a za tretie blaster, ktorý strieľa vysokorýchlostne roztočené Lego kolesa. Ale ešte predtým naše postavičky konečne majú meno. Teda skôr postavička, ten chalan sa mi stratil a nemôžem ho absolútne nikde nájsť. Každopádne za ní ideme kúpiť náhradu. Konkrétne je momentálne v obchodoch 27. séria Lego minifiguriek a jedna postavička celkom sedí do elektronického tématu Lego Unique. Viete, čo to znamená? Ideme pre ňu. Takže teda, toto sú oni. Najviac sa mi páčili mená Katarína a Testor. No nič, začneme stavbou nášho domu. Offscreen som už zbúral náš dom, ktorý sme tu mali minule, lebo si teraz ideme vytvárať ten priehľadný dom. Ale ešte je tu táto elektráreň, ktorú sme myslím, že vytvorili tiež v druhom dieli a nemá dostatok energie na to, aby vlastne napájala to, čo chcem dneska vytvárať. Presne preto si túto elektráreň môžem tiež celú zobrať a vytvoríme si kompletne novú. Môj pôvodný plán bolo, že si to postavím z reálneho skla, ale keďže som žiadne reálne sklo nenašiel, tak tu mám len tento tu plastový vec. Ako prvé by som si išiel z tohto tu plastu vytvoriť nejaký ten základ. To znamená, že z neho vytvoríme 4 časti, konkrétne to prerežeme tuto, tu a tuto. To znamená, že na táto tu štvrtina bude vlastne jedna stena. A na strechu použijeme tento plast. Ale to už predbieham, ideme si najprv vyrezať naše sklá. Prešlo 20 minút a mám všetky 4 plasty vyrezané, ale teraz ešte ideme urobiť strechu. Teraz si k sebe ideme polepiť 3 steny, ale štvrtú si necháme, lebo v nej budú dvere a tie budem musieť ešte znova vyrezať. Ani neviete, ako ma bolí ruka. OK, naše prvé 3 steny nejak takže máme hotové. Teraz už ideme stavať z Lega. A prečo ideme stavať z Lega? No, je tu jeden taký plot twist, ktorý som vám nepovedal. Zem je síce takto tuto, ale naša podlaha bude až tak kde tuto. Hotovo, teraz si do nášho plastu ideme vyrezať dvere, ktoré budú slúžiť ako dvere. Hotovo, naše dvere máme vyrezané a teraz si ich prosím vás pekne pripevníme sem. Hotovo, ale teraz si do nášho domu ideme pridať nábytok. Slávnostne uzatváram náš domček a ideme pokračovať ďalej. Každopádne dom hodnotím 7 z 10. Teraz ideme vytvoriť prvú zbraň, konkrétne elektrický airsoft kanón. Takže každopádne budeme potrebovať motor, takúto trubičku, 2 ľubovoľné štuple, klasickú gumičku a nejaké tie kusy drátu. Samozrejme ešte taviacu pištol. Ako prvé si urobíme diery do našich štuplov. O toto sa baviť nejdeme. OK, máme obidva štuple. Zo štuplov a drátu vytvoríme špeciálne nástavce. Tieto nástavce budú naťahovať gumičku, vďaka ktorej budeme schopní strieľať. Nice. Točí sa to je hlavné. Ďalej by som teda vytvoril hlaveň. A mám to hotovo, len s tým rozdielom, že už je 11 hodín, mároval som sa s tým asi 2 hodiny a prvý výsledok dopadol asi nejak takto. Medzi tým bolo ďalších 10 pokusov a toto je teda 11. prototyp, kde vlastne tuto bude takto gulička, pomocou motora sa natiahne táto tu vec a bude to strieľať asi nejako takto. Ja idem spať a zajtra si to dorobíme. Najprv som si zlepil hlaveň a motor k sebe, vtedy už to začalo fungovať, potom som do našej hlavne vyrezal dieru a pomocou trubičky som vytvoril zásobník. Zapojíme motor a 3, 2, 1. Ale teraz si to už ideme pripevniť na našu strechu. Máme tu túto otáčajúcu sa časť z Lega, pripevníme na jeho klasické 2x2x3 a tými to spojíme.
A teraz už ideme urobiť obvod, ale keď už sa dostávame k tomu obvodu, tak by som pokračoval tým, že kde bude vlastne umiestnená elektráreň. Minulé bola elektráreň ako samostatná budova. Teraz by som chcel mať elektráreň pod našim domom. Tuto takto bude uložená baterka, ktorá v budúcnosti bude napájať celé naše mesto. Takže ešte predtým, ako ideme sprovozniť náš kanón, tak si ideme sprovozniť elektráreň. A ešte predtým, ako všetko zapojíme do seba, tak na náš kanón pripevníme kábliky, aby fungovalo naše tlačidlo. Potom už len stačí, keď to pripevníme k elektrárni a budeme môcť pokračovať ďalej. Hotovo! Už som do seba zapojila našu baterku aj náš kanón a teraz vám to môžem ukázať už. Toto je ono. Som extrémne spokojný s tým, ako to vypadá, ale ja už to nejdem obkecavať, ideme si to rovno ukázať. Zoberiem si box, do ktorého budem chytať naše guličky, naše náboje a môžem to teda zapnúť. Zásobník je zatiaľ maximálne na 6 guličiek, ale strieľa to celkom dobre. Baterka je až moc silná, lebo som ju pred chvíľou nabíjal, ale keď sa tá baterka aspoň trošku vybije, tak to budem môcť strieľať extrémne rýchlo za sebou. Dobíjanie ani nemusím spomínať, samozrejme guličky viackrát použiteľné. Dobíjanie je úplne primitívne, proste to nasypem po jednej do tej trubičky. A keď budem strieľať tak, aby som sa na to fakt sústredil, tak to dopadne asi nejako takto. Funguje to oveľa lepšie, než som si myslel a my už teda môžeme ísť rovno na ďalšiu pasť. Ale ešte predtým, keďže je náš nový dom tuto takto na okraji, tak mi napíšte, čo by som mohol postaviť sem. Či už nejaké auto so super schopnosťou, ako napríklad auto, ktoré dokáže ísť po stene. Alebo možno nejaký exoskelet pre Lego panáčikov, nápadov mám veľa, ale budem rád, keď mi s tým pomôžete. Akože nie je to najlepšia vec, ktorú som kedy vyrobil, ale je to dosť v pohode. Otestujeme si to všetko spoločne na konci, lebo teraz ideme vytvárať padajúci most. Princíp je úplne jednoduchý, no nie tak úplne. Takže, dvíhajúci sa most. V hlave mám celkom dosť spôsobov, ako by to išlo urobiť, pretože som nad tým rozmýšľal celkom dlho. Úplne prvá vec, ktorá ma napadla, tak je použiť tento tu Lego kúsok, ktorý funguje úplne jednoducho. Táto tu oranžová časť sa dá točiť. Keď sa tá časť točí, tak táto tu spodná časť sa vysúva dole. Asi nejako takto. Na túto tú oranžovú časť by som pripevnil motor, takže táto vec by sa dokázala sama vysúvať a proste by som nechal, nech sa ten most sám zničí. Ale potom mi došlo, že by som to vedel urobiť oveľa primitívnejšie. Vytvorím most, zoberiem motor a bude sa to proste len zdvíhať. Je to oveľa jednoduchšie, ako keby som použil hentú Lego časť, takže myslím, že toto je voľba, ktorú by sme mohli zrobiť. A paradoxne, aj keď som sa tohto najviac bál, tak na tomto bude najmenej roboty. Takže teraz si ideme nejak vyzdobiť náš most, aby to nebola len placka, ale aby to aj nejako vypadalo. Celkovo som vytvoril 3 dizajny, ale žiadny z nich sa mi dostatočne nepáčil, takže som proste len svetlejšie kúsky šedého lega dal po bokoch a vytvoril som nejaké takéto lampy, ktoré budú stať pred našim mostom. Teraz si idem pripevniť motor na náš dom a na náš motor si idem pripevniť aj most. Hotovo, náš most funguje. Takže myslím, že už nastal čas na to, aby som k nemu pripevnil tlačidlo a aby sme ho pripevnili k elektrárni. Ešte dizajn. A hotovo. Zapínanie je tuto z boku. A môžeme kľudne aj s postavičkou. A presne kvôli tomu je to pasť. No nič, pokračujeme. Myslel som si, že ten dizajn nebude vypadať dobre, ale reálne to fakt vypadá ako most 8 z 10. A teraz ideme na mnou nazvaný Pneublaster. Takže predstavujem si to úplne jednoducho. Máme výkonný, ale zároveň aj rýchly motor. Na ňom bude koleso, ktoré tam skoro perfektne sedí. A keď sa toto koleso roztočí do vysokých rýchlostí, tak proste vylezie z motora a začne sa kotúľať. Tuto bude v našom plaste diera, cez neň bude motor a zapínať sa to bude z rovnakej strany, ako sa zapínajú naše dvere. No nič, na tomto veľa práce nebude. Proste urobíme dieru do tohto, pripevníme cez to motor a potom už len zapojíme kábliky. Hotovo, koleso už mám, už stačí len keď urobím obvod a budeme mať hotový celý dom. Oficiálne máme všetko hotové, ale ešte predtým, než to pôjdeme otestovať na ostro, chcem len skúsiť, či to všetko funguje. Takže koleso, most a pištol. Takže myslím, že to teda funguje dobre, toto je teda naša finálna verzia nášho domu a môžeme ísť na testy. Ale to koleso, to je proste najlepšie. Ale to neznamená nič, pokiaľ to neprejde testami.
Kvôli testovaniu som za 10 sekúnd z náhodných kociek poskladal tohto tu panačika. Pomenujeme ho Bob. A na Bobovi otestujeme všetky zbrane. Pokiaľ by vás to teraz ešte trošku zaujímalo, tak som vylepšil pištol, strieľanie som dal na rovnakú stranu, ako sú všetky ostatné tlačidlá, keď to zmačknem, tak to strieľa trošku silnejšie. Takže ideme to testovať postupne, tak ako sme to vyrobili. Ako prvé postavíme Boba proti kanónu. Yes, trafili sme ho. Nezhodili sme ho, to dúfam, že nevadí, ale skúsime ho trafiť ešte raz, aby sme ho zhodili. Doplníme zásobník a položíme sem box, aby mi po celej izbe nelietali bebečka. Tak to bude lepšie. Možno to dám trošku bližšie. Yes! Teraz sa musí Bob vlúpať do našeho domu, ale nevie o tom, že most, cez ktorý pôjde, sa dokáže automaticky zdvíhať. Takže znova ideme na našu ovládaciu plochu a mačkám toto tlačidlo. Yes. Môžeme ho dať kľudne aj bližšie. Samozrejme, nejde to tak rýchlo, keď to zmačknem samostatne, ale myslím, že toto mu stále nejaký damage spôsobí. Alebo to môžete robiť repetitívne. Ale tak či tak, to proste funguje. Náš Bob stojí tuto s tým, že si myslí, že ide ukradnúť koleso, ale neuvedomuje si to, že to koleso ho môže jednoducho zamordovať. Pokus číslo 1. Yes, ty koky, ale to bolo silné. Akože trafame ho furt, myslel som, že to miere nebude ťažšie oveľa. Ale keď už sa toho kolesa chytí, tak to už pre neho bude horšie. To čo som dal, to je aké kombíčko. A dostrel? Čo? Kde mám moje koleso, dajte mi koleso! Proste ono to úplne vyletí preč. Zase úplne preč to proste len tak vystrelí, to je super. A celkové hodnotenie stavby? 8,5 z 10. 1 bod strhávam za to, že ten plast nevypadá úplne najkrajšie a pol boda strhávam za to, že tá pištol môže byť silnejšia. Súhlasím, 8,5 z 10 znie celkom dobre. Pokiaľ vás zaujíma pokračovanie, zanechajte like. A za 25 lajkov bude pokračovanie už za 2 týždne. Do komentárov napíšte, čo mám vytvoriť na budúce v LEGO Unique a je veľká šanca, že to naozaj spravím. Zároveň by som chcel vytvoriť sériu, kde budem vyrábať vaše nápady. Takže buď nejaké cool veci z nejakej hry, alebo proste hocičo, čo by bolo cool, aby som vytvoril. Proste a jednoducho to napíšte do komentáru. A pokiaľ sa vám toto video páčilo, len zanechajte like. Pokiaľ ešte nemáte aj odber, zvonček vás upozorní, keď vydám video, ktoré vychádza každú nedeľu o 14:00. Napíšte pekný komentár, s vami bol Unique z kanálu Unique 1, 2, 3 a vidíme sa zase o týždeň. Alebo pokiaľ vás zaujíma celá séria LEGO Unique, kliknite sem. Pokiaľ vás zaujíma, čo som vyrábal v 6 rokoch, kliknite sem. Tuto je zoznam celej série Unique Stuff, videa, kde vyrábam. Patrí tam napríklad aj toto video a všetky ostatné LEGO Unique. Tuto mi môžete dať odber a napite sa vody, je to veľmi dôležité, mne už veľa neostáva.